Zostáva 60 dní. Recept na tie najmäkšie medovničky. Hneď po upečení. Ako obláčik. Zmiešame sypke suroviny, hladkú múku, sódu bikarbónu, perníkové korenie a škoricu. Premiešame. Ak chcete medovničky tmavšie, pridajte do cesta 1 lyžičku kaká. V druhej miske zmiešame mokré suroviny. Roztopený med, ja ho mám z mikrovlnky, 1 vajíčko, roztopené maslo a rozmiešame. Obe hmoty spojíme a vymiešame krásne cesto. Zabalíme ho do potravinovej fólie a dáme na noc do chladničky. Ak ale nevydržíte, môžete perničky robiť už aj po 3 hodinách. Posypeme si pracovnú dosku, rozdelím na polovicu, vyvalkam a vykrajujeme. Inak do medovníkov použite taký ten tuhý med, nie je taký, čo sa leje, inak by to cesto nemuselo úplne držať. Museli by ste dať oveľa viac múky. Pečieme 6 minút na 160 stupňov. Ak chcete mať medovníky krásne lesklé, potrite ich žltkom a dajte ešte na 30 sekúnd do truby. Toto je recept na tie najmäkšie medovníčky, aké som kedy jedla. Ako obláčik. Ahojte!